Viete, kto je najväčší progresívec v Bruseli? Nie, nie je to Šimečka a ani Nicholsonová. Už 20 rokov je to táto pani. To je za chorý prístup, ktorý tu počujem v tejto krajine. Vidím to na princíp, vidím to na spôsob, akým sa dohodneme, ako všetky členské štáty Európskej únie, ako dokážeme naše ekonomiky, naše systémy pripraviť na to, koľkých utečencov si dokážeme prerozdeliť. Najvážnejšia obhajkyňa migrantov, akú Slovensko kedy v Bruseli malo. My vlastných žiadateľov o azyl máme minimálne množstvo. Chcú od nás, aby sme zobrali minimálne množstvo. Ešte nám povedia, že si ich môžeme vybrať, čo ja osobne vám poviem úprimne, že si neviem predstaviť, ako si ich teda budeme vyberať, a napriek tomu sme proti. No tak my sme tu stále proti všetkému. A je to proste tak, tí ľudia nemajú tie informácie, sú vydesení, nepoznajú tých utečencov, strašia ich tu o tom, aké sem prinesú exotické choroby, ako tu budú parazitovať na našom sociálnom systéme, ako sú to v princípe vrahovia, ako nás tu budú znásilňovať a tak ďalej. Ak by sme boli my Taliani, ak by sme tu boli my Taliansko a my by sme boli nárazovou krajinou, tak prvý by sme volali, a čo keď nie sme, ale sme členský štát Európskej únie, tak keď máme aj benefity, tak potom nech sa páči, urobme referendum, že vystúpme z Európskej únie a nebude nám to treba. Urobme to! Ja len pripomínam, že Beňová v roku 2015 hlasovala za povinné migračné kvóty a v roku 2023 zase za začatie rokovaní o migračnom pakte. Ale okrem obhajkenie imigrantov je to však aj v Bruseli najvážnejšia slovenská podporovateľka LGBT agendy. Mojou predstavou je, keď nedokážu upraviť spolužitie partnerov rovnakého pohlavia jednotlivé členské štáty, bolo by na mieste, keby takéto spolužitie sme upravili na úrovni Európskej únie. Je na to najvyšší čas, pretože je úplne evidentné, že v jednotlivých členských štátoch Európskej únie sa s touto agendou nedokážu vysporiadať. Rozumiem tomu, že lesby a gejovia chcú viacej nejakých občianskych práv, a ja verím tomu, že dospeje tá doba do toho, že naozaj sa tá legislatíva pre tých viac práv pripraví. Ja som chodila podporovať duhové prajdy v čase, keď väčšina z dnešných politikov Európskeho parlamentu ešte chodila do škôlky alebo do školy. Som tu 20 rokov. Vy si možno pamätáte aj 2015 rok, kedy boli veľké migračné vlny a kedy som tu čelila rôznym útokom na Slovensku za môj názor, že ľuďom, ktorí sú v núdzi, by sme mali pomáhať. Môj názor sa v tomto nezmenil. No dobre, keď nezmenil, tak nezmenil. Ale aspoň vieme, aké názory prezentuje. A to už ani nejdem hovoriť o tom, že v Europarlamente hlasovala za Green Deal, za COVID pasy, za Istanbulský dohovor, za zákaz spaľovacích motorov, za 50 miliard pre Zelenského a za milión ďalších nezmyslov. Pozrite, my máme s pánom Ficom, Blahom Kaliňákom a všeobecne so stranou Smer korektné politické vzťahy. A myslím si, že pán Blaha a Kaliňák svojim odchodom do Bruselu personálne oslabia Smer a budú mu na slovenskej politickej scéne chýbať. Ale žiaľ, hlasovať v týchto voľbách za eurokandidátku Smeru znamená hlasovať za štvrť storočie Beňovej v Bruseli. Lebo ako líderka kandidátky sa tam určite dostane a bude tam už 25 rokov. Preto vlastenci, spojme sily. Nevoľme slniečkárov a v týchto voľbách voľme republiku. Pre Slovensko urobí v Bruseli určite viac republika ako Monika.